Pane Bože. Toto ako fakt, keby toto niekomu povieme, tak si myslí, že to nie je pravda. Tak ako si myslím, že práve preto robíme aj podcast, my sme také rozprávky. My sme také rozprávkarky. Ja, tentokrát sa nám v Madride podarilo mať niekoľko príbehov. Takže ja si myslím, že my sme dosť také, že pre veľa ľudí ťažko zvládnutelné. Naši Slováci majú silné povahy. Tak ja som bola, že ale počkaj, on vyzerá ako Leonardo DiCaprio. Bol tam chlap a 3 ženy. Ďalší plot twist k tomu, že všetci úplne tí čašníci, že yes, of course. Som sa išla pod zem prepadnúť a ty ja úplne celá nadšená. Ona idem. A ja opovážam. A ja už som bola na ceste. A teraz som už videla, jak som kráčala. No, tá 2-metrová kaviareň zrazu mala proste dlhú chodbu. Zrazu som sa strácala, musela som sa opierať o steny, prišlo mi zle, lebo som zbadala ten vedľuk Leonarda DiCapria. A akože hovorím si, že to nebude náhoda. Tak sa mi hodil na takú Calvin Klein campaign, vieš? Choďte do Madridu. Skúste ísť do Madridu. Kávu v kaviarni v Madride, v random kaviarni a vytvorte si Delulu scenár v vašej hlave. Možno jedného dňa dostanete za to Oscara. Talk Paris to me. Vítajte v podcaste Talk Paris to me so Simonou a Ninou. Talk Paris to me. Klapka. Talk Paris to me. Talk Paris to us. Zadýchané. Okay. Máme tú klapku takto. No nazdar, čaute, vítajte pri našej ďalšej amazing epizóde, tak skromne. Z novej série. Séria 2. Séria 2. Séria 2. Tebe je také teplo? No však, ale nachystaj setup, však... OK, prepáč, teraz mi povie. Dobre. Píp. Vystrihneme. No. Ale nie, Ninka, som taká rada, že sme tu spolu, že konečne sedíme a tuto si ideme tak oddychnúť a poklabosiť. Áno, konečne. Áno. Poďme sa dostať k tomu, že o čom ideme rozprávať v tejto epizóde? No, boli sme na výlete a chceli by sme vám o tom povedať. Áno. Nebol to náš prvý výlet a možno by sme mohli začať, že ako to vzniklo, lebo sme dostali také otázky, že prečo ste boli v Madride? A niektorí si myslím, že už možno aj vedia, lebo sme nahrávali nejaký content už aj na sociálne siete a tak sme si povedali možno, že aj sami pre seba, ale aj z hľadiska toho, že sme dostali od vás už nejaký feedback, že sa nás tak pýtate, že prečo cestujete v zmysle, že prečo ste napríklad boli v Madride a prečo tam robíte rozhovory, alebo že ako to celé prebieha, kde je tá pohnutka. Akože mám aj ja robotu to vysvetliť mužovi, keď mu poviem, že musím ísť s Ninou na pracovnú cestu. Ideme na work trip Do Madridu, on už iba tak pozera, že... A to čo tam idete? Akože také business meetingy máš? Že business meetings, akože... Business meeting, hľadať kaviarne nové? Ale akože, možno, že to úplne ešte teraz nedáva zmysel, ale ja si myslím, že to bude dávať zmysel v nejakom momente, teda aspoň dúfame. Ja si myslím, že určite a hlavne veľa ľudí, keď takéto veci začína na začiatku robiť, tak možno im veľa ako keby tých rôznych vecí, ktoré sú v tom procese zahrnuté, nedáva zmysel, ale nakoniec si povedia, že vlastne, že aha, spätne, keď sa potom k tomu vrátia, že bez tohto by som nespoznal toho človeka, alebo by som nebol na tom a tom mieste, nemal by som ten a ten zážitok. Takže ja si myslím, že všetko dáva zmysel, ale snažíme sa stále teda odhaliť, že ako nám bude dávať zmysel to, že my teraz momentálne cestujeme. Ale je dôležité podľa mňa povedať, že necestujeme, že nebolo to, ten prvý náš výlet nebol plánovaný však? Nie, my sme boli pozvané na jeden event. Vlastne Ninka bola pozvaná a opýtala sa ma, že nepôjdeme a ja, že a poďme, v Neapole som ešte nebola, to bol náš prvý výlet do Neapolu. Takisto zvažujeme, že by sme vám možno o tom povedali. Uvidíme, aké budeme mať ohlasy na tieto epizódy a išli sme tam a zrazu z toho vzniklo, že to možno bude aj mať aj pokračovanie. Presne tak. Ale iba som chcela povedať, že táto epizóda vznikla z takého menšieho breakdownu, alebo možno aj väčšieho. Ja som tu upravovala jednu epizódu, bola to pre mňa akože veľká výzva. Bola to konkrétne epizóda o Ukrajine a vlastne naša prvá epizóda s hosťom. A ja už som tu bola v takých koncoch, lebo ona má titulky a proste... Nezdá sa to, ale tá produkcia ako keby takých tých väčšie formáty videí, to znamená viac ako 2-5 minút, ale proste to bolo skoro hodinové video s titulkami. A muselo byť akože dosť nastrihané, bolo tam veľa roboty a akože nekonečné množstvo súborov som sa cítila, aj keby som proste editovala malý film. A ja už som to proste druhý deň asi plakala. Už môj muž nevedel, že čo sa deje, tak už on mi tam už pomáhal tie titulky a potom na to prišiel a ja som tu sedela úplne zrútená, že z tohto
musí vzniknúť niečo pamätné. Niečo, čo bude, niečo feel good. A ja som proste tak ako fakt intuitívne chytila telefón, že ja idem pozrieť letenky. A prvé, čo ma napadlo, som dala do ChatGPT, že čo ak by som išla do Madridu a vyšlo mi z toho niečo v tom zmysle, že Madrid je mesto proste živé, spontánne, flirtujúce, zábavné a ja, že proste idem. Tak som pozrela letenky, bukla som rovno nám dvom. Nie som iba tak akože napísala, že nepôjdeme do Madridu a Nina niekde bola na meetingu a niečo len letmo, že dobre, že však potom sa dohodneme a medzičasom už jej prišlo letenky a tak vlastne vznikol Madrid. Ja si to presne pamätám, že ty sa ma ešte pýtala, že či ideme niekde. A ja som bola taká, že tak čo ja viem, že prídeme vtedy a vtedy a ty už si mi povedala, že no už máme letenky. Ja si to pamätám, že ja som ešte bola taká, že čo, že OK, let's do this. Ale ja si myslím, že prečo vzniká toto naše cestovanie alebo prečo vlastne chodíme je to, že alebo možno ani nie, že prečo chodíme a cestujeme, ale skôr ako keby prečo sme sa rozhodli do toho nášho cestovania, ako keby zahrnúť tento náš projekt maličký, Talk Paris, maličký. Zatiaľ maličký, s ktorým máme skromne. takú robotu, že 3 infarkty už sme mali skoro počas nahrávaní. Dobre, ale pointa, že ja si myslím, že my stretávame strašne cool ľudí, že málo komu sa stane, že má aj takú možno gura, že neviem, napíšte nám možno, že vy ste takí istí, ako sme my a teda dúfame, keď nás počúvate, ale my úplne vidíme, že nejakého cool baristu a my úplne s ním začneme konverzáciu. Alebo ja neviem, na ulici niekto je super oblečený a my sa s ním začneme rozprávať. A myslím si, že toto je niečo, čo v dnešnej dobe chýba, taká tá možno spontánnosť a ľudskosť, lebo proste tým, že je doba sociálnych sietí, tak sa to akoby vytráca. Ale poďme sa asi vrátiť k tomu Madridu. Je to tak, ale toto je vec, ktorú ja som napríklad predtým až tak nerobila, ako vždycky som pochválila kolegyni v práci a tak. Ale teraz to už začínam robiť tak trošku viacej, lebo presne chýba to. A mňa to vždycky poteší, keď mi niekto povie, že neviem, že a vám to pristane, alebo neviem, vieš, nejaký kompliment, že mali, a teda ešte viacej od ženy, než od muža, že to poteší a že mali by sme to robiť. Určite. Ale prepáč, skočila som ti do reči. To úplne v pohode, ale že ja by som povedala, že tak povedzme našim poslucháčom, že aký by si povedala, že je hlavný rozdiel, alebo teda dva, medzi Francúzskom a Španielskom. Teda konkrétne Paríž a Madrid. Konkrétne Paríž a Madrid. Určite vo vizuále, teda, že Madrid vyzerá asi trošku inak ako Paríž. A čím vlastne Paríž je taký ako keby aj preslavený tým, že je krásne ako keby synchronický a estetický, ale hlavný rozdiel podľa mňa je v ľuďoch. V takej tej energii ľudí. Súhlasím. A teraz nebavím sa o turistoch, ale o ľudí, ktorí tam reálne žijú. Že sú viacej takí prívetiví, viacej takí ako, nechcem povedať, že blázniví, ale sú takí viac láskaví mi prídu. Súhlasím s tým, že Paríž, Madrid, keď sme tam napríklad boli, tak v porovnaní s Parížom je pre mňa viac taký komunitne otvorený. Áno. Že napríklad my sme tam boli ako cudzinky a vôbec som sa tam necítila ako cudzinka. Nie. Že toto je podľa mňa niečo, čo málo ktoré mesto zahraničné, či už európske alebo úplne, hej, že pomimo Európu, ponúka, alebo že možno človeku dáva. Hej. Samozrejme, každý, záleží to od človeka. Niekto príde, ja neviem, do Ameriky a povie si, že tu sa cítim ako doma. Hej. Ale tak ako vo všeobecnosti si myslím, že je to náročné, hlavne v týchto metropolitných mestách. Ale Madrid bol taký, veď my na kávu, hneď sme sa s niekým spoznali, hneď sme tam tancovali, dobre, že nie na ulici. Vieš, že také to bolo, psovi tam hádzali niečo, my sme si ich natáčali teraz. Oni, vieš, že také ale už aj od toho prvého momentu na letisku, že ja síce zavolám taxík, pani nevedela, bola to žena, ktorá nás prišla. Žena. Ona nevedela po anglicky, ona sa snažila, ona písala správy. Videli ste, že v angličtine, ale snažila sa. Áno. Ani slovo nevedela, ale prišla, usmiala sa, otvorila nám ten, jak sa tam povie, kufor? Áno, otvorila kufor a bola taká akože extrémne milá. Prišli sme do hotela. Povedali sme, že chceme twin room. Oni, že no, že nemáte tu twin room, že nedostali sme informáciu, ale snažili sa nájsť riešenie, našli riešenie. Áno. Neboli sme, samozrejme, že som nebola spokojná s izbou, lebo ja keby som to neofrflala, ja keby ani nebolo. Takže som išla na recepciu, že chcem vymeniť izbu, zase nebol problém. Akože prišlo mi to také, že sú viacej takí, že snažia sa nájsť riešenie oproti tým Francúzom, ktorí väčšinou je to také veľmi čierno-biele. Áno. A takisto si myslím, že je to aj, keď by sme sa možno pozreli na ľudí, ako to je náš názor, však sme sa o tom už aj rozprávali, ale že napríklad ženy, že sú také ako keby
neverím, že nejaké otvorené, veď rozprávali sme sa s nejakou ženou, ale Áno, rozprávali. ale že nám prídu také, ako keby také milšie, že vôbec sa na nás nepozerajú, takže vo Francúzsku, v Paríži konkrétne, sa častokrát nám stane, pamätá, že pozrú na nás, vidia svetlé oči, svetlé vlasy a sú také, že rúsačky. No, rusky. Namyslené rusačky. Že úplne majú taký ako keby pohľad na nás, že Ježiši Kriste. Áno, presne, Kdežto ešte eye roll. Presne, French eye roll. Presne, ešte prekrútia očami, ale toto napríklad nemám pocit, že v tom Madride to také nebolo. A to isté aj s chlapmi, že aj tí chlapi boli takí, že takí cool, takí akože, vieš, že aj sa porozprávať, alebo proste, také mi to prišlo, že fakt som sa tam dobre cítila. Áno, v porovnaní teda aj s inými krajinami, jak sme boli v Taliansku, keď sme boli, tak aj tam tie ženy boli také podobné tým francúzskam, že sme mali z toho taký pocit. Že viac ale také, toto bolo také, ja si myslím, že ja by som to takto zhodnotila. Podľa mňa Španielky sú spokojnejšie a sebavedomejšie. Tak na mňa pôsobia. Že ako keby nemajú problém spokojnejšie určite. Spokojnejšie same so sebou mi prídu. Áno, že sú veľmi také akože že milé. si netreba nič dokazovať, ako keby vidno, že nesúperia medzi sebou tie ženy, však? Áno, prišlo mi to, akože možno, že záleží v jakej komunite ste, alebo teda s jakými ľuďmi my sme sa stretli, ale bolo to veľmi príjemné, akože toto pozorovať, že tie ženy, že konečne sme mali nejakú interakciu so ženami, ktoré boli proste milé. Áno. K nám. Áno. Takže super. Určite. Možno ešte taká vec, aby sme to tak teda akože otvorili túto tému a tie série, ktoré budeme robiť aj z rôznych miest, kde budeme cestovať, dúfame, že ešte veľa. Tak ako by si povedala, že Talk Paris to me, ako spoznáva rôzne miesta? Ako to vyzerá? Ako vyzerá ten náš deň? Že keby niekomu máš opísať, že čo my robíme, že sme také tie turistky, že ideme do vieš, takého múzea, do nejakej poviem galérie. Nine, že nech nájde nejakú reštauráciu, lebo ja nemám TikTok, ja už som stará na takéto veci. Takže Nina, ona na TikToku, to je tip pre vás, keď chcete dobré tipy. Ale zase, pozor, bavili sme sa o tom v predošlej epizóde, že nájdeš na sociálnych sieťach spot, kam ideš, ale v Madride sa nám to neosvedčilo všade, ale našli sme jeden spot, kam sme šli. Prišli sme tam a ľudia predtým, samozrejme, čakali predtým brunch s potom. Mali tam jedlo super nastajlované, krásne, veľký výber všetkého možného. Obsluha nestíhala a dali nám čakačku, že 45 minút. Áno, na stôl. Pre dve osoby. Pre dve osoby. Tak som boli také, no však chvála Bohu, lebo kvôli tomu sme zažili všelijaké iné veci. Ale pointa, že teda Nina nájde, ráno sa zobudí, nájdeme, že kam ideme na brunch. A ideme tak, že with the flow. Že ideme, my veľa chodíme. Sice ráno sme boli v gyme, že ideme si zacvičiť, aby sme sa trošku akože prebrali, navnadili, predsa človek, keď si zacvičiť, cíti sa tak hneď sebavedomejšie, lepšie, nabudeno. Tak sme išli na brunch, no potom príhoda, aká sa stala na brunchi, to bude na záver tejto epizódy, takže ju počúvajte až do konca, lebo určite sa to oplatí. No a ideme na brunch a potom tak spontánne po meste a obzeráme ľudí, pozeráme, že čo majú oblečené. Nina tam má rada fashion, takže sme boli niekde v takom nejakých obchodoch s módou, až teda prišli sme do obchodu s módou, kde sme našli toho psa. Kde sme našli toho psa, áno. To bol vlastne taký concept store, čo znamená teda, že tam bolo oblečenie a takisto tam bola aj krásna kaviareň. A vlastne celý ten koncept toho bol, že vlastne po španielsky to tam mali aj napísané, že keby vaša starka mala kaviareň, tak, alebo teda taký obchodík, ale viac menej teda tú kaviareň, tak by vyzerala takto. Čiže to bolo celé také, že mali tam rodinné fotky na stene, mali tam nejaké krajkované také papiere, na ktoré sa mohla napísať nejaká poznámka, nie? Však to sme robili aj my, na stenu sa to tam pripínalo a ľudia boli veľmi takí, hudba tam hrala, fakt také živé to bolo. Mala som pocit, že každý sa tam s každým pozná. Pozná, áno. Tam, aj napriek tomu, že sa nepoznali, lebo bolo vidno, že veľa ľudí tam prišlo a že ako keby dali si kávičku, odišli, že nebolo to také, že všetci sa navzájom poznali, ale zober si, aj my sme tam boli, ako keby všetkých poznáme a pritom sme tam boli prvý raz v živote, hej. Áno. Čiže bolo to ako veľmi fakt, že príjemné. No a tam sa nám podarilo urobiť taký úplne, že cool rozhovor, ktorý, keď táto epizóda bude von, už predpokladám, že bude pridaný na Instagrame. Ak nie, tak určite choďte pozrieť, lebo stojí to za to. A vlastne rozprávali sme sa s majiteľkou toho obchodíku, toho concept storu. A v podstate s dizajnerkou na tie kúsky dizajnuje. S dizajnerkou toho oblečenia. A bola aj vo Spanish Vogue. Áno, Myslím, ona je inak veľmi taká akože aj známa, keď sme si ju potom pozerali, no ona nás milovala, lebo ako sa hovorí, že
že my Rusačky sme vlastne svetlé latinas a mne to inak včera povedala aj tá vedúca inak vlastne by the way s panami, že hovorí, však vy ste ako svetlé latinas. Mne to aj švagrina raz povedala, že ona by nepovedala, že som akože z východnej Európy, že ona by skôr povedala na mňa, že som latina, asi som bola viac opálená. Ale akože je to tak, že my máme s nimi, asi nie úplne všetky ženy, lebo poznám ženy, ktoré sú viacej také distingvovanejšie a ako keby rezervované a viacej inklinujú k tej francúzskej ako kultúre. Mám veľa takých kamarátiek. Áno, že proste mňa ako bláznivú síce akože asi ma nejak tolerujú, ale úplne sa s tým nestotožňujú. Tak je to také, že ja si myslím, že my sme dosť také, že pre veľa ľudí ťažko zvládnutelné. Ako ženy napríklad. Môže byť. Teraz nemyslím to v žiadnom akože zlom prípade, ale viem, že aj veľa mužov, keď akože som bola v nejakom kontakte s niekým, tak oni keď akože že slavík, tak sú takí, že Ale niekomu to zase akože strašne imponuje. Zase sú to také ako keby dve veci, no ale... Naši Slováci majú silné povahy proste. Áno, ale teda pointa toho, že bolo to fakt, že cool, takže určite si to pozrite. Áno. No a to je asi to, ja by som tiež povedala, tak že my... spontánne ideme. Ideme presne tak, kaviarne si pozrieme, rozprávame sa s ľuďmi, obchody, proste nehávame to fakt tak, že go with the flow, že ako sa cítime, to robíme, ale nikdy nechodíme do žiadnych, že fakt, že teraz ako múzeum, galéria, že nie sme takí tí klasickí turisti, ale povedala by som, že my sa tak snažíme trošku infiltrovať do tej spoločnosti tam, kde ideme. Áno, že ideme za tým príbehom. Presne. Chceme to tam cítiť, že svoj príbeh, no. ako to tam oni vnímajú, tie všetky veci, ktoré a teraz sa ja si myslím, že tentokrát sa nám v Madride podarilo mať niekoľko príbehov. Áno. A ja si myslím, že by si ho mala začať rozprávať, lebo ja asi nezvládnem vyrozprávať. Počujete sa, no, mňa by zaujímalo, že čo by ste vy spravili. Že predstavte si, že idete po ulici, išli sme na ten brunch. A teraz Nina ukázala tam, že pozri, že wow, že on vyzerá super. Ja sa teraz pozriem do reštiky, ja som vôbec nevedela, že na koho ukazuje. Tam to bol taký coffee shop a tam proste sedel nejaký muž otočený chrbtom a videli sme iba biele tričko, modré džíny, proste ako nejaký týpek zo starého Hollywoodu, dlhé vlasy. Ja len dodám, že teda spredu sme ho nevideli. Že fakt sme ho videli len zo zadu. Hej. Ale povedala by som, že to bude nejaký kinda Brad Pitt, proste keď za mladá, akože za mňa, ako taký Hollywood vibe mal ten človek zo zadu. Ale ja som to nejak nacítila, len to dodám, že ako keby videla som, že niečo na ňom je, ja som si hneď povedala, že tento bude akože brutálny. No ja tomu dosť nerozumiem, lebo som sa zamýšľala nad tým, že či sa mne takéto niečo stalo, ako keď hovoríte, že láska na prvý pohľad. Tak Nina mala lásku na prvý pohľad. Uvidíme, že či platonickú, alebo že čím raz budem fotiť svadbu. Sa ešte uvidí. Simata už ale si to zabukovala? Ale ja už bukujem si vás v kalendári. Ja som si to zariadila, hej. Ja som si to zariadila. Sima to manifestuje aj za mňa. Počúva, nie, akože tam tu to nešlo ani, tu nebolo, že ani, že manifestovala, tu, že I did it. Akože ja som to proste. No a teraz, potom som si všimla toho chlapca a ja, že okej, že ja som zvedavá, že ja sa idem pozrieť, že ako on vyzerá spredu, ani na niečo si a že ja idem, že ideme pozrieť. Tak som išla do tej kaviarne, tá kaviarne mala 3x2 metre, akože hej, tam proste... Ja teraz tu malo som sa o ňo potkla. Išla, hej, že presne. Teraz už dobre, ideme sa o ňo potkla, no a ja som sa teda tak akože som sa pozrela najprv na koláče a potom som sa otočila na toho chlapca, alebo to bol chlapec, hej, pre mňa, akože nechcem povedať, že mohol by byť môj syn, ale taký mladší brat. Ale pozerám na ňo a hovorím Nina, wow, akože wow. No a teda, že ideme na ten brunch a na tom brunch nám povedali, že 45 minút je, že Ninka, no bohužiaľ, musíme sa vrátiť do tej kaviarne. Čo už narobíme? My sme nechceli, ale ideme. Tak sme tam prišli. No a medzičasom prišla aj jeho priateľka. No a ty si sa niekde vytratila, akože long story short. Sedeli sme na káve s tým, že ja som mu sedela chrbtom k nemu. A Ninka sedela oproti mne a celý čas sa na neho pozerala. A to, akože mám to aj natočené, neviem, že či to niekedy postnem. Ale Nina mala ten taký, ja som to fakt nikdy nevidela naživo, ja som si myslela, že to iba vo filmoch, že keď sa niekto naozaj, že tak niekto ho nadchne, tak ona, červené líčka, ovievala sa a hovorí, že proste srdce sa aj zastavuje z toho, jak on si prehadzoval tie mokré vlasy. Keď si predstavíte takého herca, alebo teda modela, oni tak majú taký ten wet look, tak Nina tam úplne, že bola z neho ako keby očarená. No a nakoniec sme odišli. A celý deň sme sa na tom smiali, že aký super príbeh, hej. A že uvidíme, že či by...
Potom sme išli na ten brunch a potom brunchi si hovoríme, že ideme sa tam naspäť vrátiť, že necháme mu tam číslo. Ale toto by si mohla ty povedať. To bol tvoj nápad, že mu tam necháme Instagram na listočku, že keby sa tam... My sme vlastne išli zistiť, že či to je chlapec, ktorý tam chodí, alebo nechodí, lebo on nevyzeral akože na prvý pohľad ako nejaký Španiel. On bol bledý, on skôr pôsobil ako nejaký, ja neviem, z Dánska alebo z nejakej Škandinávie. Pointa bola taká, že ja keď som ho videla, tak ja hovorím, že on vyzerá ako young Leonardo DiCaprio. Úplne. A toto bol podľa mňa taký najviac, čo mňa ako keby na tom dostalo. Lebo si vravím, že Leonardo DiCaprio, akože sorry, ale ja si myslím, že pre veľa žien je úplne, že akože unreal. A hlavne tie ešte, čo sú tie jeho ako keby mladé verzie fotiek aj, čo robili hlavne v čierno-bielých fotkách, ktoré akože, no v poslednej dobe, vidíš, možno to bolo inak aj taký osud trošku, ale v poslednej dobe si pamätáme, keď sme na lyžovačke teraz boli, volať v Rakúsku, či kde to, a potom proste ja som ho videla. Boli normálne na fotkách v reštauráciách zavesené tie fotky čierno-biele. Leonardo DiCaprio. Ja odpadnem, toto už je aký film. No dobré. No a ja som si tak vždycky, že kokos, že vieš, že som to videla a potom ešte v nejakej reštike alebo v hoteli sa mi stalo, že som to videla. Fakt, že nedávno. A ja si vravím, že kokos, že akože on bol vyhrotený. A ja keď som ho videla, keď ako ty si vravila, že sa otočila, ty si povedala, že wow. A ja viem, že ja som bola taká, že akože srandu si robíš, že wow, lebo ty si to povedala tiež tak, že úplne akože bez slov. A ja som teraz, že no tak možno, že akože je hrozný spredu, hej? Že si povedala, že no wow, že okej, ale že akože a ty, že nie, ale fakt wow. A ja potom, keď som ho videla, tak ja som bola, že ale počkaj, on vyzerá ako Leonardo DiCaprio. A odvtedy to bolo také, že... A my sme ho akože hneď začali volať Leonardo, ešte sme si robili srandu. My sme sa s ním nerozprávali, hej? Ale medzi sebou, že Leonardo proste také vlasy má. Iba, že poďme pozrieť Leonarda z toho branču. Takže išli sme sa vrátiť naspäť na ten branč, že zistiť, že či tam ten Leonardo chodí, hej? Že či je to nejaký štangast. Že by sme zistili Instagram alebo niečo, aspoň, že nech máme kontakt, hej? No ty si taká bola proaktívna, ja som tam ani nohu nechcela vkročiť. Lebo ja som chcela, ja hovorím, ja tento príbeh potrebujem uzavrieť v mojej hlave a keď ho neuzavriem, ja neviem spokojná. Takže ja on ako spisovateľ potrebovala k tomu mať záver, ale ja vrajím, netreba, niektoré príbehy môžu ostať otvorené. Nie, ja som to potrebovala. No ale tak sme tam išli a som sa ich pýtala a potom, že teda Ninka, že napíše svoj Instagram na papierik. A že ho tam nechá ten papierik. Ale ja si to nepamätám, ale nepovedala si to ty? Že musíme to tak urobiť, áno, že tam pôjde. Lebo ja si myslím, že ja som bola taká z toho stresu. Nie, ona bola v strese, ale ja som to celé naplánovala, že proste ideme. Prišli sme a teraz tam boli 4 akože čašníci v tých 3 metroch štvorcových. Bol tam chlap a 3 ženy. Ďalší plot twist v tejto celej story, že si to uvedomuje, že oni boli 4 na 5 stolov. Že ja až teraz spätne som taká, že to bol fakt ako vo filme. Áno, oni tam proste všetci stáli. A teraz akože rôzne charaktery, ale oni fakt vyzerali. No a my sa potom zistili, že tá kaviareň mala má spojitosť s nejakou činohrou a divadlom. No a že ten chlap, ktorý tam pracoval, bol herec a my s ním máme interview, takže choďte si pozrieť na Instagram, už sme ho dali von. Ale pointa, že my sme prišli a hovoríme, že ten chalan, ktorý je, že pamätáte si toho chlapca? Ja som to celé organizovala, keby som ja mala crush. Akože... Potom som im neskôr povedala, že mám 3 deti a boli takí úplne, že nevedeli, že čo majú povedať. Lebo ona úplne iniciatívne sme tam prišli. Ja, iniciatívna. Pamätáte si toho chlapca, čo sedel pri dverách? Ale len taká akože dotaz k tomu, že všetci úplne tí čašníci, že yes, of course, že jasné. Lebo všetci boli takí z neho, že on bol taký nádherný, že všetci úplne tam odpadávali. Že my sme ani nemuseli povedať, ako vyzeral. My, že ten chlapec, čo tam sedel, a oni áno. No a teda čašník hovorí, že but he has a girlfriend, akože on má priateľku a my takí, že akože akože nevyzerali, že by boli spolu, akože nemali sa k sebe nejako, takže som mysleli, že to bude kamoška. A ja som si najprv myslela, že chalan je gay, ale vysvetlo z toho, že mu sa tá baba páči, hej? No ale... Tá priateľka Leonarda. Leonardova priateľka. Takže sme tam nechali ten lístoček a že teda uvidíme. No a ja som proste nedokázala som to neuzavrieť ešte viac. Proste. Ale oni nám vtedy ešte, ja si pamätám, že my sme sa vypytovali teda, že či on tam chodí. Hej. A oni povedali, že prvý raz sme ho videli. A my, že že ona je asi tým pádom domáca. Že nie, že prvý raz. A my, že asi budú tak turisti. Tak to už sa nevrátia, aj že turisti. A ona vraví,
Ale to len tak z nej vybehlo, že no viete, dakedy sa stáva, že keď niekto príde v sobotu, tak príde aj v nedelu. Ty Občas. kokos, toto fakt ona A povedala. ona to úplne tak s takým kľudom povedala, že občas sa stáva, že tí, čo chodia v soboty, chodia aj v nedele. A ja som bola taká, že že dobre, tak to asi nie, ale že dobre, ešte som sa potešila, že nejajme ten papierik, lebo aj tak si myslím, že už ho nikdy neuvidia. Vieš, že nie sú odtiaľto, proste prišli raz, dobre, hej, ako my, že dáš si kávu a dovidenia a už, vieš. A si máš, že dobre, tak nostalgicky zajtra pred odletom sa vrátime ešte späť sem do kaviarne, zistiť, že akože či náhodou neprišiel alebo niečo. A ja vrajím, že dobre, není možné, takže nebojím sa, pôjdeme tam. No určite by tam neprišiel. To sa nestane. To by, akože, to by musela byť nejaká náhoda. Áno, hej? áno. No a my sme tam išli a teraz akože hovorím, že poďme urobiť interview s nimi. Že boli super, že s nami proste, že videli ste, že žerú ten náš príbeh, že išli s nami. Pani tam ešte Nina napísala, že napíšem len Instagram a hovorím však nejaké srdiečko a Nina, no ja tam neviem písať srdiečko. Pani zobrala listoček, dokreslila srdiečka, výkričníky, že to je important. Takže sme vedeli, že proste oni sú naši, hej. No a na druhý deň sme prišli, tak sme robili to interview. A ešte oni takí, že akože majú tam toho veľa, ale že teda on sa na chvíľku môže na 5 minút s nami porozprávať, ten čašník. A ja hovorím, no tak čo, bol tu? A teraz ten čašník, že áno, oni včera išli okolo aj s tým dievčaťom. A ja, že... My čo? A my, že prosím. A hovorím, a ty si mu nedal ten lístok? A on, že... Ježiš, ja som zabudol lístok. Jaký lístok? A ja, že si ty normálny? A potom sme teda komunikovali, hovorím, však zober si aspoň ten Ninin Instagram. On, že ja on si zoberie Ninin Instagram, že keby náhodou sa vrátil. No a teraz. On mi začal podávať telefón a v tej chvíli on sa stiahol a povedal well, he's all yours. A Leonardo? Je celý tvoj. A ja... Počkajte, tuto dávam korejskú hudbu. Leonardo? Korejskú hudbu. Ale počkaj, ešte dôležité povedať, ja som tento raz stala chrbtom k dverám. Takže ja som nevidela, že čo sa deje, ja som ešte taká ostala, že... Ja som videla. Ja som ostala, že čo sa stalo, bo on mi fakt takto podával ten telefón. A on zrazu cúvol a ja si vravím, že OK, a odišiel za bar. Tak ja si vravím, že no asi vedúca ho už akože zžupkala, alebo neviem. No a teraz my sme si sadli. Simon si sadla vedľa mňa s takým úsmevom. A teraz mi už hovorí iba. On je tu, Nina. A ja, čo? Ale ja som chvíľu čakala, lebo ja som reálne pozerala za tú Ninu, jak sa on blížil a prechádzal slow motion cestu s tým wet look hair. S tými brutálne modrými očami, že či sa mi to nezdá, že či nemám halucinácie. A bol to on. A ja, že čo? Lebo ja som nevidela nič, keďže kým ja som si vlastne sadla, on prechádzal, on si išiel sadnúť na tie stoly, čo boli vzadu, s tou babou. A ja ešte hovorím, Ninka, sadni si na tú stolečku, kde sedel on včera, že nech to máme také ona úplne ma tam hrotila. A on ešte prišiel a pozeral na to miesto, že niekto ho podsadil, že on už štangas, vieš? Hej, že prečo tam niekto sedí. No ja si hovorím, že ja toto nenechám tak, si hovorím. Toto ja takto nenechám ale tak. ja vravím, Sima, toto není možné. My sme prišli pred našim letom, ja neviem, my sme tam ani hodinu neboli. Nie. My sme tam došli na 40 minút. Hej, 3/4 hodinu. A ja vravím, to není možné, že my na 3/4 hodinu sme prišli, random čas, proste, boli sme sa ešte aj po raňajkách to nebolo, že? A on v tom okne príde, zase, z nikdy ho tam nevideli. Wet hair. No a teraz viete si predstaviť, tých všetkých čašníkov tam, keď ho zbadali, že on prišiel, oni pozreli na mňa a hneď začali, že tvoj manžel je tu, prišiel, je tam, chod za ním. A ja, že ja som sa išla pod zem prepadnúť a ty celá nadšená, ona úplne, moja kniha pokračuje úplne ideálne. Ja toto som potrebovala. Ja vlastne cestujem na to, aby som si zbierala námety na knihy, hej. Ale teda budeme veriť, že teda ja píšem, už vydám konečne. No ale teda pointa, že sme začali kuť plán, že teda, že čo urobíme, že ako ja potrebujem, nechcela som, aby tí čašníci za ním išli a priniesli mu ten papierik, lebo akože chudiatko tá baba. Akože mne išlo o to, že proste nevedeli sme, že v jakom sú oni vzťahu, lebo vyzerali, že buď kamoši, alebo že nejaký taký začiatok niečoho a nechcela som akože byť nechcela som ju dať do situácie, že by sa cítila nejak akože blbo. Ale zároveň som chcela, ako keby, aby to úplne neskončilo. Ale úplne bolo jedno, že ja sa cítim blbo. Ona úplne idem sa za nimi potom by sme to lutovali. No, a ja vravím, opováž sa ísť za nimi. A ja už som stávala zo stoličky, že ja idem. A ona ide, a ja,
pováž A ja už sa. som bola na ceste. A teraz som už videla, jak som kráčala. No, tá 2-metrová kaviareň zrazu mala proste dlhú chodbu. Zrazu som sa strácala, musela som sa opierať o steny, prišlo mi zle, lebo som zbadala ten vedľuk Leonarda DiCapria. To by bola interpretácia Niny, ale ja som bola taká, že Doriti, čo im poviem. Ja, dobre. A to, Každý máme inú ja som víziu. ešte nemala vymyslené, že čo im poviem. A teraz on na mňa pozeral. A ona ma ešte nevidela, ona bola chrbtom a on už na mňa pozeral a jedol nejaký proste sandwich a ja som prišla, že bože, ja som sprostá, že oni chudáci majú chvíľu určite na raňajky a ja proste v tom, ako oni žujú, tak ja tam prídem. No ale nevadí, tak som si k tým tak čupla a hovorím, vy ste tak krásni spolu, vy ste pár. A oni na mňa pozerajú a ja hovorím, to, že sme sa stretli včera, lebo ja neviem, že či ste si nás všimli teda, ale my sme tu boli aj včera a všimli sme si vás a akože hovorím si, že to nebude náhoda. No a tým, že som fotografka a žijem v Paríži, tak ma tak napadlo, mali by ste záujem o párové fotky? Lebo viete, tým, že ja tak často chodím do Madridu. Ona išla vyzvedať. Normálne išla vyzerať. Ja musím zistiť, čo oni sú. Takže vy ste spolu, hej? Takže akože... Teraz on chudák nevedel, on žul, on si odkusol ešte raz, aby mi nemusel odpovedať. Ona taká, že yes, like couple pictures, ale potom vlastne vysvetlo z toho, že ona nevie po anglicky a on teda, že je z Amsterdamu. A ja, že OK, takže obidvaja ste akože tu turisti, že ste na výlete, on že nie, že on tam žije a že ona ho prišla pozrieť. Takže ste couple a ona. A prišla som ho pozrieť. Takže vlastne bolo to také, že... No ale nakoniec z toho vysvetlo, hovorím, však dajte mi Instagram, že na budúce, keď prídem, tak by sme mohli niečo spolu zbúchať, že super vyzeráte a tak. Tak si ma normálne od nich Mám Instagram obidvoch. vydrnkala Instagram, že ja musím mať Proste, ja Instagram. musím mať Instagram. Táto story musí pokračovať. Ja som zatiaľ takto sedela s mojou kávou. Ale oni mi ho akože, oni sa cítili tak akože pozerali na mňa, že či som šalená, vieš? Ale vieš, čo bolo funny, to si ty nevidela. Potom som ti to vravila, že okolo mňa chodila tá čašnička, tá manažérka, ktorá ten lístok písala, že ja vidím, že ty si zalúbená. Tak ona okolo mňa chodila, iba ukazovala, že tvoja kamoška už ti to rieši, že super, vieš, že ona je top. A ja takto tam sedela prikovaná s tým kapučínom. Nina ešte 2 dní nevedela, čo má povedať. A ja normálne, a ja si vravím, Páne Bože. Vieš, ja úplne som bola taká, že čo sa tu práve deje. A oni všetci žili inak tým príbehom. To bolo na tom podľa mňa najlepšie. Celá tá kaviareň, tí 4 čašníci, tí barista všetci, tak oni úplne sledovali si mu, na mňa pozerali. Teraz čo sa deje? Žmurkali, chodili okolo nás, tvárili sa, že vieš, že v pohode všetko. Pozerali, sledovali. Ja vravím, toto ako fakt, keby toto niekomu povieme, tak si myslí, že to nie je pravda. Tak ako tvoj manžel. Ja som to hovorila môjmu mužovi. Hovorili. On pil drink a on si musel doliať a proste úplne na nás pozeral a potom už akože išli sme spať a ja som išla za ním do postele a on na mňa pozerá a hovorí, to sa vážne stalo? Alebo to ste akože si vymysleli? A ja, že to sa naozaj stalo. On tomu nerozumie. Že on vlastne nechápe, že ako ženy dokážu takto uvažovať, ako my. Že celý ten príbeh si ako keby vytvoriť v tom meste, lebo akože chlapci, ja neviem, ako chodia chlapci na takéto tripy, akože na výlety, ale my vyslovene máme skôr také, že my prídeme do nejakej komunity a my tam to s nimi žijeme. Či už sa to týka nás, jak toto sa konkrétne týkalo nás, alebo aj keby sa to týkalo ich, že my sa vieme s nimi zžiť a vytvoriť si tam ako keby taký silný príbeh. Ja si myslím, že práve preto robíme aj podcast, my sme také rozprávky. My sme také rozprávkarky. Ja ale naozaj, akože, ja si myslím, že toto by sa stalo málo komu, že niekto by možno videl, povie si, je pekný chalán, ja neviem, a vyzerá ako Leonardo Okejdovi. Vieš, že ako keby nedal by toľko tomu tej energie a pozornosti, ako my tak sme do toho naliali. Mňa, akože ja keby som bola mladšia, ja si to pamätám, že mne sa páčil nejaký chlapec, tak ja by som za ním nešla, aby som bola celá zahambená, vieš. No však ani ty by si asi za ním nešla, hej. Ale tým, že som bola pozorovateľ, tým, že som bola ten tretí článok, tak ja som si to úplne užívala, lebo vlastne mňa sa to netýkalo, však jasne, akože OK, pekný chlapec, ale čo, akože čo? No odfotila by som ho, dobre by vyzeral. Tak sa mi hodil na takú Calvin Klein campaign, vieš? Úplne. No. A teraz už máme jeho Instagram, takže my už vieme, ako vyzerá v plavkách. To vám chcem inak povedať, že máme jeho Instagram, ktorý som si prvé 2 dní nemohla ani otvoriť. Lebo si pravím, nie, Nina, nie. Asi ona, už si pozerala? Už si pozerala Instagram? A ja nie. Učím sa na skúšku, nemôžem sa rozptylovať. Presne, učím sa na skúšku, nemôžem sa teraz rozptylovať. Ale akože...
normálne, neviem, stále sa to snažím sprocesovať aj to, že vlastne tvoj muž mi povedal, že to fakt niekto dokáže byť tak mimo z chlapca. Ja vrem, že veď ale ja nie som, veď ja som sa s ním ani nerozprávala, veď ja som ho poriadne dobre videla som mu do tváre, ale vieš, že vôbec sme nemali nejakú interakciu, nič. Oni sa nerozprávali ja ani na... Mne sa fakt páčilo, lebo vyzeral ako Leonardo DiCaprio, že pointa bola, že on hovorí, že tvoj muž, tak ja si myslím, že máš svoj typ, že teraz vieš, aký typ chlapca môžeš hľadať. Lebo keď akože dokáže byť takto úplne z toho, že ja nechápem, že on vyzeral Ja ako si myslím, že to bola energia, Ale lebo ja som mu presne. presne povedala, že ona keby aj stretla budúci týždeň takéhoto chlapca niekde v Paríži, tak možno, že si ho ani že nevšimne. si ho nevšimne. Že to presne. bolo také niečo, Ja niečo som mala tam pocit, bolo. že to bolo iné, lebo fakt naozaj je to, že som ho videla zo zadu a ja som ti hneď povedala, že na ňom akože niečo bude. Tak vieš, to je také zvláštne, nie? Na tom Leonardovi niečo bude. To bude titulka? Leonardo Titulka, DiCaprio. názov mojej novej Ak knihy. si tam, call me. Ak tu poznáte nejakého editora, ktorý by mi to pomohol rýchlejšie spísať, tak sa mi ozvite. Lebo nestíham. Poďme si to nejak uzavrieť teda. Čo by sme odkázali mladým ženám možno, keď takto cestujú? Ja si myslím, že odkázať by sme mali, že sa nemajú báť a že cestovanie nám hlavne ponúka takú širokú škálu nielen spoznávať nových ľudí a zažívať úplne že crazy príbehy, ale spoznávať aj same seba. Čiže ako keby, ja si myslím, že v čom sme my iné a v čom Talk Paris robí to cestovanie iným a prečo sme sa rozhodli takto chodiť je to, že my sa nebojíme ako keby s tými ľuďmi nadviazať spojenie, aj keď ich nepoznáme. Že úplne ako keby nachádzame same seba v iných. Áno. A to je podľa mňa super krásne. To je krásne. To je úplne, treba si to presne, že treba to žiť. Áno. Treba to žiť. My dneska nebudeme dávať otázky, ale ja by som jednu chcela dať iba. Buď alebo. Môžem? Už som sa ju pýtala, neviem v koľkatej epizóde. Čakám, že sa ma ide opýtať, že Leonardo DiCaprio, alebo vieš úplne... Nie. Túto otázku som sa už pýtala asi, neviem, dajme tomu v 3. 4. epizóde, nepamätám si. Okay. A som zvedavá, že či Nina... Ježiš, asi viem! No dobre, dávaj. Tak Španiel alebo Francúz? Španiel. Pre mňa určite. Nina? Chlapec z Amsterdamu. Nie, lebo my sme sa tu túto otázku pýtali a Nina vtedy, že Francúz, že Španiel. Tak lebo ja som nemala žiadnu skúsenosť, áno, ako nie, že by som teraz mohla nejakú Nie, ale že sme tam boli a že si to zažila, ten vibe tých ľudí, že sú takí viacej. Presne, že tú energiu som nacítila tak, lebo ako dovtedy ja som bola taká, že tak ja nepoznám nikoho asi, tak, že Španiela. Takže všetci, čo ste hooked in France, ako čo ste nejak zaťažení na Francúzsko a na celú tú ako keby delulu okolo Paríža a Francúzov, choďte do Madridu. Skúste ísť do Madridu. Kávu v kaviarni v Madride, v random kaviarni a vytvorte si delulu scenár v vašej hlave. Možno jedného dňa dostanete za to Oscara a napíšete knihu. Dúfam, že nebudú pozerať naši. Ježiš, ozaj to bude pozerať budú ma naša rodina. šikanovať, takisto ako jej muž. On teraz, že OK, Nina, teraz ti budem aspoň 2 ti šikanovať. A ja, že Pane Bože, čo sa to zase stalo? Tak toto bol len taký random príbeh z Madridu. Ďakujem, že ste pozerali túto epizódu. Dúfam, že vás bavil náš príbeh z Madridu a pošlite nám vaše príbehy, ktoré môžeme takisto túto zdieľať a zasmiať sa alebo začudovať sa nad tým, čo nám poviete. Tak a kto by chcel kontakt nad Leonarda, nedáme. Tak nám napíšte to a uvidíme, či vám dáme. Talk Paris to me. Talk Paris to us.